Dneska urobím tie najsilnejšie tornádo v Robloxe. Podarí sa mi urobiť to najsilnejšie tornádo v celom Robloxe. Tak dnes to uvidíme takto. Máme tu tornádo. Intenzita 65. To je malo. Ukáž, aké je byť maximum. Koľko? Tak toto už je 5. Ale musím tam byť. Začneme z ľahko. Dáme to na 80. Takto. Tak, môže byť. Teraz sa môžeme pomôcť. Napríklad. Trasiečka. Tu je nejaká farma, tam sa potom pôjdeme pozrieť. Uvidíme, ako to bude vyzerať, keď budeme v dome a budeme robiť nejaké tornádo. Môžeme ísť na to. Čaute nubovia. Dáme štartnúť simuláciu. A keď klikneme reset, tak nám ukáže, aká EF sila to bola. Takže rýchlosť sily, alebo aká sila je tornáda. EF1 môže narobiť nejaké škody, strechy môže dať preč. EF2 môže poškodiť auto, EF3 tiež bude silné. EF4 bolo hodonenie, áno. A EF5 je to najsilnejšie tornádo, čo môže byť. A pozrieme sa, ako to bolo. Môžete ešte reset. Ako vidíte, bol to EF0 tornádo, tu máte silu. Tornádo F-scale, EF0 70 mph, to je km za hodinu. Dáme teraz, máme takto najsilnejšie, to sa dá. Tak, a ja musím zdrhať. Ja to rýchle, Kamu ne, pomoc! Ja som kúkol! Odhodilo ma to, super. Tu máte akú škodu, to urobilo $15 585 of damage. To znamená, koľko síly to naurobilo. No, tu máme EF5 tornádo. Domčeky sa rozleteli. A keď sa pôjdeme pozrieť na mestečko, ako to dopadlo, tak bohužiaľ. Celé mesto sa zničilo kvôli tomuto EF5 tornádu. Skvelé. Všetko zmizlo, keď to bolo z nejakého domu čeho. Tohoto tornádo ešte ide. Som mal Cold Brown. Cold Red by som mal na tom kopci. Tam je to je úplne zničené. Ja si myslím, že to je EF5, som správny. Áno, bolo to EF5. Máme teraz EF1. Dáme takéto tornádo. Resetujeme. Neviem, tam znáte. Ide EF2 sa. Hej, EF2. Alebo EF1, neviem. To vyzerá ako čierna diera, toto je tornádo. Toto dobre. No, toto je EF3 už. Alebo EF2, neviem, dáme škrím, dáme zmerí, toto je to prišli. No, a vidím, ktoré domčeky tu prežili. Možno. No nie, toto je to. Hangári, to je to. Jaj. No, domček neprežil. Koľkátka to bude? EF3. Bum. EF3. Dáme EF4, to bol hodonenie. Možno EF. Hej, toto je EF4, to je nádej. To je taký tenký prček, špageta, ale škody to nevie až tak nájsť. No, škody to až tak nenájde. Myslím, že zase tornádo si väčšia. Hej. Toto je náš taký stem trošku. Akože napíše mi, že EF3 áno, ale je to strašne malé. Toto keď dáme EF5 a nenarobí to žiadne škody. Toto bude EF4, ak sa mi dobre zdá. Dáme škrinky. Braj! Musím ísť do domu. Daj, domček.
tu sprinty, som tam stratený. Kde to som tu? EF5. A môj dom prežil. Ten z bedrocku náhodou. Dáme takéto, dáme EF4. No už ide odoním. Keď to je gigantické, ale také sú tornádo do prči. Sprintuj! Do hangári. Draj! Ale hangára neprežil. Ježiši. Lebo? Išlo preč. Takto vyzerá EF4. Takto dopadol Hodonín pred 5 rokmi. Čo sa stalo? Proste EF5. Už EF5. Hej. Dáme EF4. Dáme takéto, bo tam sa mi potom zablokuje, to som nechcel. OK, ide EF4. Ideme podľa spodu. No, toto by mohla byť taká... Hej, toto je EF3 asi. Nebo, vidíte. Nebo tornáda. Teraz som za EF3. Ale furt to narobí strašne veľké škody. Sadím sa, že to bude Hodonín. EF4, áno. Máme tu EF4 tornádo. To mám robiť EF1. Tak to je akurátne tornádo veľké. Tak. Pomoc! EF2. Môže pekný tak, ale zablokovali sa mi nohy. Lepšie. EF2 toto bola. EF1 už to nie je až taká sranda. EF1. Ale furt to je strašne malé. Tornádo na to, aby zničilo celé mesto, hej. EF3, EF4, EF5 je silné. Neviem, čo to je EF7. Napíšte mi do komentárov. Veľmi rád by som bol, keby toto odbor, pretože sme strašne blízko k 800. Prosím vás, pomôžte ma. Dávam najlepší vlog v auguste. Natočím môj celý výlet, nepoviem kam, bude to prekvapenie. Možno to tak poviem, keď budeme správu, ale viem to tajiť. Toto bola EF1. Toto, ak nezničí nič, EF5 tornádo, tak som sklamaný. Ježiši! Nič tam zobrali. Ježiš, že to je slabé. No dobre, tak strechu možno urval. A to je všetko. Čo teraz? Sakra. Kámo, EF4. Akože vážne. Veľké... Neviem to povedať. Pretože logika má trocha stavu. Braj! Ide EF5. Domček. Tak, domček. Domček, to bude v pohode. Tornádo mi neviem. Ježiš. Kámo. Si v pohode? Neviem. Koľkáčka to bola? EF5.
dáme to, máme signálku, dáme takéto, ale takto mi to sedí. Tornádo je pomalé, ale by malo byť gigantické. Sa blíži. Budeme mať živú panorámu. To príde, tak príde 100 hodín. Kamo! No čo už? Kamo furt? Kamo. Počkaj! Kamo. A to odhodilo. Kamo. To kde som? Ne. Na nohy. Ide EF5. EF4 hodiny. Dáme všetko na haváriu. Všetko dáme na druhé. Neviem, čo budem za tornádo. Typujem taká EF2. Budeme to tornádo. Ne, do prstu. Takhle jsem tornádo. Dáme prstu. Tak to je EF4 už. Takže dvojka má výsledok EF3. Dobre, to vám na obrazovku dám, že aká má silu, alebo ak mi dovolí editor, tak sa nehnevajte na mňa. Editor mi vždy bobne, keď natáčam na mikrofóne. Dáme jednotku, to urobí nič, pretože to bude trvať 500 miliónov hodín. Tým to urobí. Tam začal pozrieť také silné tornádo. Pretože to je EF0. Tu máte prvé tornádo. EF3. Tornádo aké je pomalé. To má nie sú. Aha. OK. To tornádo je asi dosť. A to bude 500 hodín trvať. Toto vám dám dokedy do videa, ale teraz naozaj nebudem čakať 100 hodín. OK, blížime sa k tým najhorším. Bola to otočná. Takže. To si dáme na koniec, keď sa mi to zabuduje. Ale možno ešte to bude EF5. A idem rovno do tornáda, aby som tak. Start. Pod na kopec. Tu už bere to mesto, kámo. I believe I can fly. Kámo, prečo mi rastú huby na mojom klobúku? Ne, nevšimajte si to. Je to mŕtve na nechci. Oh, Kamo! Toto je už extrém. OK. Takže, toto boli tie najsilnejšie tornáda v Robloxe. Dajte takých 10 lajkov a ja vám dám tie najslabšie tornáda. Áno, natočím video z toho najslabšieho tornáda v Robloxe. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.